V nasledujúcej video ukážke si ukážeme stromovú a zbernicovú topológiu. Začneme zbernicovou topológiou. Ako prvé potrebujeme koncové zariadenia. Tieto zariadenia vyberieme z ľavého dolného rohu z ponuky koncových zariadení. Vyberieme počítač. Týchto počítačov na našu pracovnú plochu vyberieme 4. Potom, ako máme naše koncové zariadenia na ploche, musíme ich prepojiť nejakým stredovým zariadením. Keďže sa jedná o zbernicovú topológiu, toto stredové zariadenie bude hub. Vyberieme hub z ponuky hubov a vyberieme generický hub. Tento hub musíme s našimi koncovými zariadeniami prepojiť nejakým stredovým médium. Médium vyberieme z ponuky médií a tam vyberieme automatický výber média. Takto prepojíme všetky 4 počítače s naším hubom. Takto vyzerá zbernicová topológia. Hub ako stredové zariadenie nedokáže prepojenia manažovať. Aby tieto prepojenia fungovali, potrebujú koncové zariadenia toto prepojenie spravovať. Riešia to tak, že využívajú množstvo protokolov k tomu, aby sa vyhli dátovým zrážkam, a teda dátovej korupcii. Toto spomaľuje prepojenie a prenos dát na zbernicovej sieti, a teda zbernicová sieť už v dnešnej dobe nie je preferovaná, keďže existuje možnosť použitia switchu. Ako druhé si ukážeme stromovú topológiu. Stromovú topológiu vytvoríme pomocou koncových zariadení. Vyberieme tieto z ponuky koncových zariadení a na každú vetvu našej stromovej topológie použijeme 2 počítače. Potom, ako sme si určili koncové zariadenia, potrebujeme tieto koncové zariadenia nejako prepojiť. V prvom rade si teda prepojíme oba zariadenia na našich vetvách. Toto prepojenie uskutočníme pomocou switchu. Vyberieme switch z ľavého dolného rohu z ponuky switchov a vyberieme switch 295024. U každej vetve pridelíme vlastný switch. Potom, ako má každá vetva vlastný switch, tieto koncové zariadenia na každej vetve prepojíme s týmto switchom pomocou automatického výberu média. Prepojíme teda tieto zariadenia. A potom, ako sme si každú z vetiev voči sebe prepojili, potrebujeme prepojiť ešte vetvy navzájom. Aby sme tak učinili, prepojíme switche medzi sebou. Prepojíme teda switch 3 so switchom 4 a switch 5 so switchom 4. Teraz naše počítače budú vedieť komunikovať medzi sebou v rámci jednej veľkej lokálnej sieti, aj napriek tomu, že sa nachádzajú na menších lokálnych sieťach.
Takto teda vyzerá stromová topológia. Využíva sa na miestach, kde je mnoho menších lokálnych sietí a je vyžadované prepojenie medzi nimi.